Dneska vítam u tohto videa aj s Milošom Andraším. Takže čaute, dávajte odber. Presne tak, aj mne a jemu Miloš od 3X a ideme na video. Takže mám tu na Miloša pár otázky, takže hraješ futbal? Hej, Jak dlho? od 5 rokoch. Aha, a jakú pozíciu hraješ? Obranca alebo brankár. OK, mohol by si to aj rozširovať a nie len tak hovoriť nakrátko? No tak, postupne som bol v útoku, ale som pomaly docela na behanie. Takže rozhodol som sa ísť do brany. Tam mi to docela šlo. Hej, bol som dobrý brankár. A potom som skúsil na obranu, tam som načo vyobránil. A na ktoré nie, lebo to už boli profesionáli. Hej. Takže tak. Takže mám na teba ešte pár otázky, takže... No daj. Jaký obsah točíš na YouTube? Tak prvé som natáčal na mobile, Roblox. No a teraz vydal som jedno video fotbalové. To malo úspech, potom florbalové. Tiež úspech, takže som vydal nedávno fotbalové video, kde som ja a Ravix dali like, odber. A povieš aj mená tých florbal aj futbalové mená, ktoré s tebou hrali. Fotbal Matúš Rohaľ a florbal Paťo Fecko. OK, a futbal? Fotbal? Áno. Matúš Rohaľ. A ešte? Gregor? A potom ešte Gregor, ale Ravix. Áno. A potom Paťo Fecko. Takže dajte odber, lebo budem tam na najbližšom videu. A tak. No takže, jaký je tvoj cieľ na YouTube? 100 odberateľov a potom 500. OK, to je môj, takže nahoďte odber mňa jemu, nech dáme 100 odberateľov. A možno budú streamy. Áno, presne tak aj na tomto kanáli. No takže ako sa ti darilo na minulom kanáli, čo si mal? Mal som 200 odberateľov, ale môj otec dačo robil Dobre, na... netreba toto. flexiť zase. A on dačo robil a vymazal sa mi ten účet a ja som sa zobudil o 4 ráno a zistím, že môj účet bol vymazaný. Takže Čo ťa k tomu doviedlo natáčať na YouTube? bavilo ma to. Kúchal si fyzihobou chalane a potom to bola tvoja motivácia? Nie, mňa na to namontoval najlepší kamoš, Marek. Iný, on byl v Slovenskej Vsi, ale teraz je v Kežmarku. Shoutout. OK, takže toto bol koniec videa pre part 3, dajte like a odber. Na budúce príde Matúš Rohaľ do videa, takže tak aj pre futbalový videa dajte mne odber a jemu. Let's go! OK, zatiaľ čaute. Čau.